Kartičky, tak vyberte Ja si. by som sa chcela opýtať pána herca Tomajta. Vy máte veľa hereckých skúseností a prostredníctvom vášho hereckého umenia... Ako to má nachystané však? Ona nevie, že my improvizujeme. Čo tam máte robiť? Spýtajte sa ma. Prostredníctvom vášho hereckého umenia určite musíte vedieť prežiť rôzne postavy aj povolania. A vedeli by ste nám povedať, že v ktorých profesiách okrem tej policajnej je dôležité zachovávať pravidlo pomáhať a nezavádzať? Pomáhať a nezavádzať. To je dobre byť hercom potom. To len fotíte a nič nerobíte, si myslia niektorí. Prosím vás pekne, ja sa priznám, ja som naozaj chcel byť náčelníkom Apačov, Vinetu. Ja som chcel byť policajt, lebo mám to v rodine. Neviem, či viete, že váš náčelník mestskej polície je tiež Pomajbo, tiež, ale ja som chcel byť náčelník Apačov, lebo sme to čítavali a tak. A podarilo sa mi to vo forme brata, ktorý je teraz náčelník Apačov. Všetci sú modrí, ale náčelník aj Šmolkov hovoria. Či to neviem, či môžem hovoriť, či si robím srandu z vás náhodou. No proste, nech sú hlavne modrí a pomáhajú a nezavádzajú. Ďakujem. Aj vďaka ním sme sa tu nielen tento rok stretli, ale každý rok a nech vám to vydrží a povedzte nám Dáška, že čo nás ešte čaká, na čo sa môžeme tešiť, čo by sme tu mohli zažiť a vidieť, okrem toho, že prišiel aj Svetopluk Máchovský, Michal Kubočík, aj Roman Pomajbo. My sa budeme s vami radi stretávať, urobíme rozhovory, pofotíme sa, ale chceli by sme s vami spoločne niečo zažiť. Čo to bude? Dnes nás ešte čakajú ukážky výcviku služobných koní, napríklad od oddelenia jazdnej polície Bratislava, odboru kinológie a hypológie. Ešte uvidíme aj mestskú políciu a okresné riaditeľstvo Prievidza v ukážke výcviku služobných psov. A takisto si pozrieme ukážku zboru väzenskej a justičnej stráže z Ilavy. Tam som sa narodil v Ilave. Ani neviem, za čo mám aspoň, ale no, tam som sa narodil a vidím, že tu máte aj bratislavské taxíky, to je VB, to my máme také taxíky už teraz v Bratislave. Vy stále to poďme. To sú veteráni, že my na tú Prievidzi ešte máme takéto zaujímavé vozidla. Ale krásne sú to lietadlá. Tešíme sa na vás, pustíme si nejakú hudbu a ideme sa podpisovať a keby ste čokoľvek chceli vedieť, nehábite sa opýtať, ja vám poviem, keď sa to dočítate. Ďakujem veľmi pekne. Informácie samozrejme môžete získať v článku mestskej polície, ktorý sa nachádza v areáli. A ja mám ešte informáciu od náčelníka, že o 11:00 budeme v tom stánku mestskej polície, tam budeme sa podpisovať aj pre naše detičky. Dospelí pozývame aj do divadla, aj v divadlách hráme. Takže tešíme sa o 11:00 v stánku mestskej polície. Zatiaľ dovidenia. Ďakujem veľmi pekne. Takže to sú naši hostia, ktorí sa dnes zaradili medzi členov mestskej polície. No a my ešte stále sledujeme bravúrne prelietávanie nad letiskom